Čaute všetci, mám Rady Player a dneska si zahrajeme Minecraft Skywars. Klasické. OK, zlaté jabko, môže byť. Dobrý štart. Nikto nečakal, že bude mať stone bricky. No, jasné. Osratý Blaze. Ja zhorím. 15 000 presne. Čo si normálny? Jaká presnosť? Sme poslední dvaja. To bude zaujímavé. Neviem, ak to vyhrajem, ale uvidíme. Uvidíme. OK. Haj. Ja som kri... Nie. Môžem osrať takú hru. Dobre, luk už nikdy v živote nepoužívam, lebo... Tu šipy nefungujú očividne v tej hre. Nice, zase stony, to je dobré. Ale ty kokos, 5 krát dostanem ten istý... Onen. Meč. To je idiot! Ja ho môžem osrať asi tu počko. Žebrak. Jebien, co má ŽEBRAK! Piati po mne zase, poďte vy žebráci, žebrácky. Full iron, ty koho z diamantové veci má samé. Ja mám polovicu životov, ani teľo nemám. Pri... Jak ma trafil? Tam nebolo možné, že by ma trafil. On by ma musel streliť cez stenu. To je bullshit, to tá hra. Šašinga. Čo mi nejde ten osratý zvuk? Zatiaľ sa nič. Dobre, nestalo v tejto tu hre. Just saying! Iba sami fuck... Zapni ďalšiu hru! RNG tu nie je na nikoho dobrý v tejto hre. Aj na tých najlepších. Aha. Dám tomu ešte jednu šancu a môžem osrať Skywars si budem hrať build battle. Najlepšia minihra na svete. Tam nie sú žiadni tryhardi. Aspoň keď ja to hrajem, takže... Bude jediná hra, ktorá sa bude dať hrať. Teraz mám celkom v pohode veci, ale nemám... ...sa s čím nahilovať a ten typek má full vec, full dobré veci, takže... On... Pekné cheaty, nemal šancu ma vidieť. Nemal šancu ma vidieť, jak ma tam videl? Som bol skrčený, takže nebolo vidno moje meno cez bloky. Jedine, že by mal X-ray, ne? Jedine, že by vedel, kde som celý čas. Tak ktoré hry proste, nemá zmysel to proste hrať. Lebo tam sú cheatery furt. Tak ktorých hrách ti proste cheaty nepomôžu. Nijak. Tak keď si slabý v tej hre, tak si slabý v tej hre. Preto hrajem iba hry, ktoré sú dobré. Kde sa proste ani nedá cheatovať. A kde herné mechaniky fungujú tak, ako majú. Zdáš mi, tu je taká hudba. Naposledy, keď išlo, to som vyhral. Asi je taký kit na to, že dostaneš music disky a také bullshity. 6 attack damage. No. Môžem klikať, ak chcem. Ja proste vyletím, ty kokos. Ale on v živote nevyletí, on sa od tej zemi nikdy neodlepí. On je normálne, ak taká mucha. Prisratá o to tú osratú zem. Ísť tam do ríci. Vidíš? Lebo toho nemá odraziť. Nie. To má ešte prilepiť k zemi, že by ďalej nemohol ísť, keď mu dám ďalší hit. Výborná hra. A výborné herné mechaniky to má. Oceňujem. 10 z 10. Rady playera prúve tú ríci tu. Jak vedel, A s tým, že som tam prišiel? Ísť tam do ríci, ísť tam do svojej dziry. Jak skáče kúka ja. No? Čo? Sraný lukostrelec. Ostrelil až tu. Až tak ide do ríci, idem tu do tunelu. S koňom. Alebo idem ďalšiu hru, lebo zas ma to odpojí. A na to pripojeda, kde do ríti, takže... To nie je dobré. Takže asi budem hrať aj nejaké build battle. Môžete sa tešiť na môj... ...skill vstávaní. OK. Music disk. Oh! Jasné, tryhardi. Proste tu nemôžem mať dobré veci v tej hre. Nie, to proste musím iba bojovať. Nemôžem si pustiť music disk, ne? Jaj, počkaj, jak sa volá ten kit?
Disco. Ale ja mám taký bullshit song. To bude dobrá pasť. Nikoho ešte to nenapadlo. Niekedy nepotrebuješ skill, niekedy potrebuješ mozog na to, že by si vyhral. Kde bude čakať? Spanish Inquisition. This how shit gets done. Nie, ja ešte prehrajem túto hru. Nie, to nie, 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 nie. Oho, dobre. Vidíš, niekedy potrebuješ mozog na to, že by si vyhral. Nie. Rýchle klikanie. Dobrá zaklania. Á, to je tryhard, sa nejde po mňa. To je žebrak. Treba nalákať normálnych ľudí, nie primitívov. A keď toto taktika možno nebude stále fungovať, lebo tu sú aj primitív, ktorým je to jedno. Ja si tu postavím toto moju zakladňu. A potreboval by som nejaké veci. Dobre. Jasné. To proste není šanca, že keď proste tryhard dojde, tak to nemá šancu. Dobre. Vyskúšam to ešte raz, ale keď to nebude fungovať, tak to môžem osrať. To je proste veľa tryhardov, čo ani. Proste nič. Oni proste pôjdu tu hráš. Možno tam to bola dobrá mapa. No asi. Bola na to dobrá mapa, toto neviem, či to sa dá, čo tu dá zrobiť, ale vyskúšam. Musím aj dobrý spot, že by som ich mohol zhodiť do vojdu. Nie. No tak na hovno. Ale nie je to dobré, lebo to ani môžu to čo sa ide potom. Si tam vodu. What the fuck? Ah. GG, no. Nečakal som, že budem mať enderperlu. Nevadí. Ja si musím zmeniť skin. Dobre. Či je taký kit na ten zlatý meč? Podľa mňa je, ale... Ho nemám odomknutý asi. Dobre. Toto taktika asi nebude veľmi fungovať. Raz to fungovalo, dvakrát to asi už fungovať nebude. Alebo ešte vyberal čestku? No tak toto som nečakal. Ale nevyzerá, že to je silný hráč, takže... Nemal byť problém toto. Nemám tak na hovno klasticu. Aj keď nie. Toto nič. Mňa proste zabil toto, je snowbally osrané. Neviem, jak sa to dá, ale očividne sa dá. A toto bude asi posledná hra. Lebo neviem, či vás zvládnem, takže... Uvidíme. Ja som vedel, že tu si. Ja zas mi nejde zvuk! Zas mi nejde ten osraný zvuk. A keď to je jedno, lebo už končím, ale zas mi nejde ten zvuk. Ide? Teraz ide ten zvuk? Ide mi ten zvuk? Ide. Že by ten osraný zvuk. To bude všetko. Ak sa vám páčilo, dajte like, ak nie dislike, napíšte do komentárov, čo si myslíte o videu. Ak nemáte odber, tak by som bol rád, ak by ste mi ho dali. A vidíme sa v ďalšom videu. Teraz zatiaľ čo.